Vitajte, štartujeme ďalší duel. V predchádzajúcej časti sa darilo Laure z Považskej Bystrice, veľmi šikovnej, rozhľadenej 20-ročnej študentke. Uvidíme, ako to bude dnes, o malú chvíľu ako pravidelne. Odštartujeme prvé kolo a oboch hráčov vám aj predstavíme. A v prvom kole dostanú naši hráči každý po 10 otázok. Pri 10 správnych odpovediach 100 eur a bankovka je bonusom prvého súťažného kola. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Držím palce obom. Začíname Laurou, súťažiacou číslo 1. Medzi autorky literatúry pre deti a mládež patrí Klára J. Janečková. Jarunková. Klára Jarunková. Na korekciu optických chýb zraku slúžia kontaktné... Šošovky. Áno. Mohol sa stretnúť Milan Rastislav Štefánik s Antonom Srholcom? Áno. Nie. Koľkokrát hralo Slovensko na majstrovstvách sveta vo futbale? Ďalej. Raz. Jedenkrát. Hovorí sa, že čert nikdy... Nespí. Nespí, nikdy nespí. Ako sa volá hlavné mesto Luxemburska? Luxemburg. Áno, Luxemburg. Ako Česi nazývajú poľnohospodára? Ďalej. Zemnedelec. Po kom je pomenovaná Bratislavská univerzita? Komenského. Áno, Komenský. Jana Moc Komenský. Muflón je párnokopytník alebo nepárnokopytník? Párnokopytník. Áno, výborne. H2SO4 je vzorec kyseliny. Sírovej. Sírovej, to je správna odpoveď. Tak nakoniec sa Laura rozbehla. 180 eur na vašom konte. 6 správnych odpovedí a Jozef rovnako pripravený na jeho 10 otázok. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Držím palce, ideme na to. Čo je plodom liesky obyčajnej? Orech, oriešok. Áno, oriešok. Meria Gerlachovský štít 2355 metrov? Nie. Správne. Hitom ktorej skupiny bola pieseň She Loves You? Beatles. Áno. S ktorým pádom sa viaže predložka S? So siedmi. Siedmi, instrumentál. Ten, kto má zdržanlivý postoj k európskej integrácii, je euro... Skeptik. Áno, euroskeptik. Je slovo zriedkavý synonymom slova sporadický? Áno. Správne. V ktorom športe vyniká Tadej Pogačar? Cyklistika. Áno, cyklistika. Čo má otáčavé zbraň Colt? Čo otáčavé má zbraň Colt? Zásobník. Zásobník, áno, válček, bubienok, válček. Výborne. Preložte anglické slovo bell. Bell. Zvon. Zvon. Hippokratova prísaha sa viaže k povolaniu... Lekára. Lekára. Je správna odpoveď, áno. Stihli ste to, perfektne, áno. Ďakujem. Lebo do toho gongu som začal čítať otázku, to znamená, že už keď začnem čítať otázku do gongu, tak ju aj dokončíme a keď zaznie veľmi rýchla odpoveď, tak ju uznáme, čo sme mohli urobiť. Jozef už so stovkou vo vrecku, predstavíme si vás. Laura z Považskej Bystrice, ako som spomínal, je študentka, má 20 rokov, som veľmi rád, že sa odhodlala prihlásiť sa do našej relácie. Čo bolo tým takým zlomovým bodom, že ste si povedali, že chcem ísť do duelu? Asi som chcela skúsiť a ľudia mi hovorili, že by som to mala skúsiť. Takže... Hrávate občas duel s niekým? Pozerávam ho často. A s kým? Takže... Či sama? Sama alebo s rodičmi. Uh-huh. A väčšinou štatistika dobrá. Uh-huh. A ukázali to aj predchádzajúce kolá. Laura vo voľnom čase spieva, pečie. Čo ste tam ešte spomínali? Čítam. Čítate čo najradšej? Väčšinou vedecko-fantastickú literatúru, fantasy. Mm-hmm. Laura je súťažiaca číslo 1. No a Jozef, súťažiaci číslo 2, prišiel odkiaľ? Z Prievidze. Čo robíte? Pracujem v zariadení pre seniorov, momentálne inštruktor sociálnej rehabilitácie. Vo voľnom čase najradšej čo? Tak oddychujem, záleží aké obdobie. V zime sledujem tieto súťaže, spoločenské hry hráme. A v lete tak okolo bytového domu. Som predseda spoločenstva Prievidzi. Tak máte čo robiť. Tak je tam, no. Tak. A keď je, tak nejako akože šport, svor chôdza taká. Že, no. Treba sa udržiavať tak, aj takýmto spôsobom v kondícii, výborne. Jozef, súťažiaci číslo 2, ideme hrať. Druhé kolo. V druhej časti je 100 eurová bankovka. Maximum
suma, ktorú môžete získať za jednu správnu odpoveď. Konkrétne sú to ešte ďalej sumy 80, 60, 40 a 20 eur. Tém je 10, otázok 20. Pri každej téme sú dve otázky a vyberáte si ich sami pre seba. Z týchto 10 tak môžete urobiť kone, skratky, národné parky, symfónie, nervy, pivovary, slovenskí básnici, pojmy z biológie, na začiatku je I a kráľovská rodina. Na začiatku je I za 20. Na začiatku je I pre Lauru, ako prvá téma v druhom kole. Ktoré slovo pomenúva napadnutie športového rozhodcu? I. Nesledujete tie športové prenosy, Jozef? Inzultácia, áno. Laura mi prezradila, že ona sleduje len cyklistiku, aj to iba Tour de France. 320, 160, tam väčšinou rozhodcu neinzultujú. Jozef? Tiež skúsime, to na začiatku je I. Za koľko? Za 40. Ktoré slovo je synonymom slov obrátený, prevrátený, opačný? I? Inaký. Laura? Inverzný. Presne tak, inverzný. Inverzný je obrátený, prevrátený, opačný. 280, 200. Laura? Pojmy z biológie za 40. Základná jednotka používaná pri systematike živočíchov a rastlín je D? Druh. Druh. Je správna odpoveď, áno. Species, specia, druh. 240, 280. A opäť na ťahu Jozef. Vyberá si tému v druhom kole. Dajme pivovary. Pivovary. Sem s nimi. Za koľko? Za 20. 20. Malý lokálny pivovar, ktorý sa orientuje skôr na kvalitu vyrobeného nápoja ako na množstvo, sa označuje ako R pivovar. Je to malý, je? R? Ne. Laura? Remeselný. Presne tak, áno. Remeselný pivovar. Remíza 260, 260. Laura touto správnou odpoveďou vyrovnala stav a vyberá si opäť tému. Pojmy z biológie za 40. Ktoré jednoslabičné slovo pomenúva tkanivo vyplňajúce niektoré orgány? Dreň. Dreň je správna odpoveď. Výborne. 300, 260. Jozef sa nadýchol a o malú chvíľu sa dozvieme aj tému, ktorú si vyberie v druhom kole. Skúsme slovenskí básnici. Za koľko? Za 40. Novú etapu vo vývoji slovenskej poézie otvoril svojou lirickou básnickou zbierkou Tatranská múza s lírou slovanskou slovenský básnik, historik, etnograf a zakladateľ vedeckej slavistiky Pavol Jozef Šafárik. Pavol Jozef Šafárik. Je správna odpoveď, áno. Rodák z Kobeliarova, Kobeliarovo v okrese Rožňava. Tak, boli sme sa tam pozrieť s deťmi pri jeho dome rodnom. 300, 300. Laura? Skratky za 20. SKS, malé A, PA. Je skratkou stavovskej organizácie s celoslovenskou pôsobnosťou s názvom Slovenská komora sestier a... PA. Jozef? Pôrodných asistentiek. Je to tak, áno. Slovenská komora sestier a pôrodných asistentiek. 280, 320. Jozef? Skúsme ešte tých slovenských básnikov za 40. Ktorý slovenský básnik je autorom básne Šahy? Zobrazuje v nej prežívanie revolučných dní, keď vysvetľoval obyvateľstvu nové zákony, viedol ľud do povstania a ako burič bol väznený v Šahách a v Pešti. Janko Kráľ. Janko Kráľ. Je správna odpoveď, áno. Básnik, burlivák, no, slovenský národný buditeľ, predstaviteľ romantizmu.
jeden z najradikálnejších básnikov štúrovskej generácie. 360-280, tak Janko Kráľ priniesol Jozefovi body. Laura si vyberá tento raz. Nervy za 20. Nervy. Ako sa jedným slovom volá základná štruktúrna a funkčná jednotka nervovej sústavy? Vidíte ju pred sebou s jej výbežkami na ilustračnom modeli znázorňujúcom elektrickú aktivitu pri prenášaní vzruchov informácií. Neurón. Neurón je správna odpoveď, áno. Výborne. 360-300. Jozef, váš výber? Skúsme ešte tie pivovary. Pivovary? Za 20. Za 20. Kde je na Slovensku najstarší fungujúci pivovar? Vyhne. Vyhne. Je správna odpoveď, áno, výborne. Založený v roku 1473, ako tu mám uvedené. Celkovo tento rok oslavuje 550 rokov fungovania pivovar vo Vyhniach. 380-300. Laura? Skúsim skratky za 20. SEPS. S-E-P-S je skratkou energetickej spoločnosti v plnom vlastníctve štátu s názvom Slovenská elektrizačná P-S. Jozef, budete odpovedať? Áno. Nech sa páči. Prenosná sústava. Prenosná. Nie je správna odpoveď. Ona je prenosová. Prenosová. Slovenská elektrizačná prenosová sústava. 360-280. Jozef, ďalší váš výber. Symfónie. Za koľko? Za 20. Rakúsky hudobný skladateľ, ktorý sa zaslúžil o rozvoj sonátovej formy a symfónie a nazýva sa preto aj otcom symfónie, sa volá Jozef Haydn. Jozef Haydn je správna odpoveď, výborne. 380-280. Laura na ťahu. Nervy za 40. Nervy opäť pre vás. Na modeli nervovej bunky vidíme vlákna sivej farby, ktoré prijímajú vstupnú informáciu, nervový vzruch a volajú sa D. Dendrity. Dendrity je správna odpoveď, áno. A potom to žlté, tie žlto-hnedé, dlhé vlákno, vychádzajúce z tela neurónu, sa volá axón neurit, ktorého úlohou je viesť informáciu od tela neurónu. 320-380. Jozef. Ešte 4 témy v druhom kole zostali a vaša je? Tak skúsme ešte tie symfónie za 20. Symfónie. Rakúsky hudobný skladateľ, autor symfónie H-moll D-759, ktorá sa nazýva Nedokončená symfónia, sa volá Franz... Liszt. Gruber. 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 Nie je správna odpoveď. Ani Gruber nie je správna odpoveď. Ja som zle počul. Laura, budete odpovedať? Franz Schubert. Franz Schubert. Rakúsky hudobný skladateľ z obdobia raného romantizmu. Franz Liszt, ako tu čítam, o ňom hovoril ako o najpoetickejšom zo všetkých hudobníkov. 360-320. Laura? Národné parky za 20. K najpopulárnejším turistickým atrakciám ktorej ázijskej krajiny patrí Národný park Chitwan? Park hraničí s Indiou a žijú tu tigre, nosorožce, krokodily, antilopy alebo slony. Chitwan. Bangladeš. Nie je to správna odpoveď, Jozef? Nebyl. Nepal. Nepal, najstarší nepalský národný park, je aj na zozname svetového dedičstva UNESCO. 360. Jozef. Tiež dajme tie národné parky za 40. Ako sa volá Český národný park, ktorý priamo susedí s rakúskym národným parkom Taiatal? Národný park.
Laura? Podí. Národný park Podí. Taký maličký národný park. Sa mi zdá, že je najmenším aj parkom. V Česku cieľom je chrániť lesy pozdĺž toku rieky Die. 320-300. Laura? Kone alebo kráľovská rodina? Kráľovská rodina za 20. Čo znamená v súvislosti s britskou kráľovskou rodinou pojem operácia London Bridge? London Bridge, Jozef? Nie. Je to oznámenie o úmrtí Alžbety II. A všetko, čo s tým súvisí. Všetky úkony až po štátny pohreb zosnulej panovničky. Tento plán operácie vznikol ešte v 60. rokoch 20. storočia a vždy podstupoval pravidelnú revíziu. 280-320, Jozef? Tak dajme tú kráľovskú rodinu za 20. Kráľovská rodina je pre vás. Na ktorý dátum je v roku 2023 naplánovaná korunovácia britského kráľa Karola III. Nie. Laura, tiež sa tomu nevenujete. 6. maj. Chcel som povedať maj, no ale by som nevádal presne. No, 6. maj, no. Británia naposledy zažila korunováciu pred 70 rokmi a slávnosť sa začne v sobotu práve 6. mája. 300-280... Na záver ste si nechali obaja kone, Laura osedla jedného za 20. Plemeno koňa, ktoré sa v minulosti používalo v baniach a dnes skôr na rekreačné jazdenie, sa volá šetlandský Poník. Jeden z najsilnejších koní vzhľadom na jeho veľkosť. Dospelý jedinec unesie aj dospelého chlapa. Dokonca veľmi vtipné je, keď sa tam na ňoho posadí dvojmetrový chlap. Môže aj chodiť nohami po zemi, pomáhať mu. 300, Jozef, kone za 20, posledná otázka v druhom kole, posledná téma. Medzi najstaršie európske plemená koní, ktoré využívali už starí Rimania, patrí kôň. Laura? Frísky. Presne tak, áno, frísky, nádherný, všakže takýto čierny, frísky kôň. Jeho vek sa odhaduje na 3000 rokov. 3000 rokov plemeno dostal podľa Fríska oblasti v Holandsku a Nemecku. No a tento frísky kôň ukončil druhé kolo. Laura zatiaľ 320 eur, Jozef 280 eur. Opäť je to vyrovnaný duel, rozhodnú maličkosti. Rozhodne tretie súťažné kolo. Zatiaľ to ide veľmi pekne, ale nezarieknúť to v treťom kole. Na vás čaká ešte 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy jeden pre druhého. Vkladať môžete 10 sum od 20 po 350 eur. Držím vám obom palce. Na každého kôpke je 1750 eur. Zoberte si z toho čo najviac. Tu sú témy. Diety, automobil, hoaxy, pojmy z ekonómie, meranie a váženie, látky a tkaniny, otec a syn, chemické zlúčeniny, mestská hromadná doprava a slová z poľnohospodárstva. Laura, ktorej témy sa zbavíte ako prvej? Automobil. Za 20. V jednom meste, ktorého štátu budú môcť od apríla 2023 jazdiť vozidlá s autonómnym riadením 4. úrovne, nevyžadujúce prítomnosť vodiča vo vozidle? Japonsko. Japonsko. Je správna odpoveď, áno, výborne. No, naozaj, Japonsko a Čína sú v tomto úplne, že veľmi ďaleko pred ostatnými. Mesto Eihaji využíva vo verejnej doprave 3 úrovne, kedy môžu v určitých oblastiach jazdiť bez ľudskej asistencie s výnimkou núdzových situácií a s testami začali už v roku 2018. 300-320. Jozef správne odpovedal a vyberá tému pre Lauru. Pojmy z ekonomie. Za 20. Keď sa na výrobu výrobku používajú stále nové suroviny a po jeho použití sa výrobok vyhodí ako odpad aj s ešte použiteľnými materiálmi, táto ekonomika sa nazýva prívlastkom L. Lineárna.
lineárna ekonomika. Čiže take, make, dispose, zobrať, vyrobiť, zbaviť sa. Ak vyhodíme napríklad televízor, tak na skládkach pochováme cenné materiály, ktoré mohli byť použité na výrobu nových výrobkov alebo aj energie. 300-300, stav vyrovnaný a Laura vyberá tému pre Jozefa. Slova z poľnohospodárstva. Za 60. Mechanická úprava pôdy pred sejbou alebo počas vegetácie, napríklad kyprenie, ničenie buriny, prerieďovanie porastov, okopávanie a zapracovávanie pesticídov sa nazýva K. Kultivácia. Kultivácia je správna odpoveď. 360-300. Jozef, áno. Zaguľal očami, lebo málo ste dali. Či vyberáte tému? Dobre, poďte. Mestská hromadná doprava. Mestská hromadná doprava, Laura, za koľko? Za 40. Za akým účelom bola v roku 1964 v Košiciach vybudovaná 13 kilometrov dlhá električková rýchlodráha? Prevoz do strojárni. Prevoz do čo? Strojárni. Prevoz do strojárni. Nie je správna odpoveď. Železiarne sú tam v Košiciach. Preprava zamestnancov železiarní. 260-360. Laura, vyberajte. Hoaxi. Hoaxi. Jozef. Za 20. Za 20. Iba niekoľko hodín po zvolení Petra Pavla za českého prezidenta sa na sociálnych sieťach objavil falošný článok, podľa ktorého mal na svojej prvej tlačovej konferencii oznámiť opätovné zavedenie PVS. Povinnej vojenskej služby. Povinnej vojenskej služby. Je to tak, áno. Správna odpoveď. Aj keď to vôbec nepovedal. Niekto si to vymyslel zase. 380-260. Jozef? Vyberajte. Tretia téma pre Lauru. Látky a tkaniny. Za 60. Z akého materiálu je košeľa, ktorá má na nášivke označenie 100% silk? Hodváb. Pre Lauru ako angličanku, anglicky zdatnú. Áno, silk, hodváb po anglicky. 320-380. Laura, predposledná téma pre Jozefa. Diety. Koľko? 40. Ako sa nazýva dieta, ktorú musia dodržiavať pacienti s diagnostikovanou chorobou celiakia? Nespomeniem si. Laura vie? Bezlepková. Presne tak, áno. Celiaktici majú bezlepkovú stravu, bezlepkovú dietu. 340-320. Jozef, predposledná téma pre súperku. Meranie a váženie. 40. Ako sa nazýva veda o zákonitostiach merania? Metrológia. Metrológia je správna odpoveď, áno. 360-340 a rozhodnú posledné vaše odpovede. Laura, vyberajte. Otec a syn. Otec a syn. Jozef, pozrite si stav, povedzte mi sumu, koľko dáte na poslednú tému otec a syn. 300. 300. Ktoré spoločné priezvisko má otec, významný herec divadla Andreja Bagara v Nitre a neskôr Novej scény v Bratislave a jeho syn, bývalý futbalový reprezentant, ktorý hral najvyššiu španielsku a nemeckú ligu? Laura vie? Otec, herec. Marián, Slovák. Slovák. Áno. A syn? Samo. Samo, áno, Samuel, Slovák. 40-360, posledná téma, ktorá zostala, chemické zlúčeniny v treťom kole. Laura, pre vás za? 150. 150 eur. Ako sa nazývajú zlúčeniny bóru s koumy? Borany. Boridy. Boridy.
Je správna odpoveď, výborne, dobre ste sa opravili. Takto ste hrali nakoniec. Laura 510 eur, 17 správnych a 11 nesprávnych a Jozef 19 správnych, 9 nesprávnych. Výborný výsledok, čo sa týka správnych a nesprávnych odpovedí, ale na záver vám to nevyšlo. S tými Slovákovcami. No. Nech sa páči, ďakujem veľmi pekne za účasť v hre. Všetko dobré. 500 otázok a odpovedí je spomienkou na nás, pre Jozefa. A Laura ide opäť k bankomatu. Laura sa zlepšila, aj čo sa týka počtu správnych odpovedí, aj sumy, ktorú si o malú chvíľu vyberie z bankomatu. Hralo sa vám? Lepšie ako predtým. Lepšie, aby ste podali lepší výkon, nech sa páči. Zadarilo sa 20-23. Vstup. Výhra je vaša. Opäť moja posledná otázka. Budete pokračovať alebo nie? Dáte mi polovicu z tej výhry alebo nie? Ešte to skúsim. Vstupenka do ďalšieho kola v mojich rukách. S Laurou sa stretneme pri ďalšom pokračovaní duelu a dúfam, že aj vy budete pri tom. Želáme vám pekný podvečer a tešíme sa na vás. Dovidenia.